Pekný piatok. Vítajte v téme. Minister práce Erik Tomáš ide urobiť náled na dlhodobo nezamestnaných. Na Slovensku máme stále množstvo ľudí, ktorí nemajú pracovné návyky a sú dlhodobo na úradoch práce, čo je záťaž pre štát. Nízko kvalifikovaných, handikepovaných či tých, ktorí sú v rizikovej skupine do 30 rokov alebo nad 50 rokov chce štát aj za pomoci finančnej motivácie dostať do zamestnania. Získať môžu od 300 až do 8 tisíc eur. Minister Tomáš by chcel zmenu aj v rodičovských dôchodkoch. Ľuďom, ktorí vychovávali deti, by upravili výšku penzie. Rodičovský dôchodok je však zakotvený v ústave. Na zmenu preto musí presvedčiť aj časť opozície. Minister sa zároveň rozhodol ísť po krku núteným živnostníkom. Má plán, ako riešiť situáciu s nútenými či fiktívnymi živnostiami. Minister chce sprísniť zákon tak, aby nevyužívali živnostníkov ako zamestnancov. Rodičovský dôchodok, minimálka, stimuli pre zamestnanosť, aj to, odkiaľ naverbujeme ľudí pre automobilku Volvo. Dnes v téme s ministrom Erikom Tomášom a poslancom Marianom Vyskupičom. Pán minister, pán poslanec, dobrý deň. Pekný deň, že nám ďakujem za pozvanie. Dobrý deň, tiež ďakujem za pozvanie tiež ďakujem, že ste moje pozvanie prijali. Tak, páni, a ja poďme na to. Pán minister, začnem pri vás. Ten titulok znel tak, že doslova idete pomaly rozdávať peniaze. Má to vlastne súvis so stimulmi, ako chcete stimulovať vlastne ľudí, ktorí si nevedia nájsť prácu, sú dlhodobo nezamestnaní alebo prípadne aj handicapovaní, tak ako som uviedol. Takže zdroje, odkiaľ, koľko peniazy, ako to má v praxi fungovať? Ja zastávam taký princíp, že každý, kto môže pracovať, má pracovať. Že nemá jednoducho sedieť len doma a poberať nejakú dávku hmotnej núdzi alebo iný typ dávok. A tomu prispôsobujem celú svoju agendu, respektíve naše ministerstvo. Viete, dobre, že ja už som predstavil pokračovanie projektu aktivačných prác. Ten je určený naozaj pre tých ľudí, ktorí si nedokážu nájsť zamestnanie, tak potom hovorím, tak potom aspoň upratujte ulice, skrášľujte svoje mesto, svoju obec. Primátoria a starostovia vedia, o čom hovorím a privítali tento projekt. Ale to ešte nebolo reálne zamestnanie. Teraz prichádzame s projektom za 317 miliónov eur, ale treba povedať, že nejde o štátne peniaze, ale o eurofondy. Je to z Európskeho sociálneho fondu, na to sa majú tie peniaze využívať. A ide o to, že stále máme 140 tisíc nezamestnaných ľudí približne. Napriek tomu, že nezamestnanosť na Slovensku je na historických minimách okolo 4%, 4, stále je tu 140 tisíc nezamestnaných, z toho je 70 tisíc približne, teda polovica dlhodobo nezamestnaných a my chceme s tým jednoducho pohnúť a využijeme na to tie eurofondy. Preto sme pripravili tento projekt. Máme 8 aktivít, vďaka ktorým vlastne chceme motivovať tých zamestnávateľov, aby prijímali takýchto znevýhodnených uchádzačov do zamestnania. Znevýhodnený znamená, že sú buď dobo nezamestnaní, buď sú handicapovaní fyzicky, buď sú nízko kvalifikovaní, alebo sú to tie rizikové skupiny, o ktorých ste aj vyhovorili, do 30 rokov a nad 50 rokov. Jednoducho chceme urobiť maximum preto, aby čo najviac slovenských občanov pracovalo. Pretože my už na Slovensku máme problém s pracovnou silou. Máme tu viac ako 80 tisíc voľných pracovných miest a nevieme ich ako naplniť. A ja som si povedal, že predtým, než siahneme teda po tých pracovníkoch z tretich krajín, tak musíme ešte využiť ten domáci potenciál maximálne, ako sa dá. Jednoducho každý, kto má ruky a nohy, by mal podľa mňa pracovať a prioritou mojou je zamestnať slovenského občana. Pokiaľ to už nepôjde, tak samozrejme budeme siahať aj po pracovníkoch z tretich Dobre. krajín, ale z takých krajín, z ktorých si my budeme vyberať. Dobre, v poriadku, že tu má byť istá finančná motivácia, ale teraz sa chcem spýtať, že ak je niekto naozaj že v rizikovej skupine alebo je dlhodobo nezamestnaný, nemá tie pracovné návyky, proste štát s ním roky nevie jednoducho pomôcť. A dnes aj to, čo ste vypovedali, áno, je faktom, že 80 tisíc voľných ako keby pozícií je, čo nevieme my dneska ako nejakým spôsobom obsadiť. Ale vy si myslíte, že teraz aj z pohľadu toho zamestnávateľa, že to bude, ako, ako tam bude tá motivácia, aby on si povedal, že, že dobre síce nesplňa trebárs tú kvalifikáciu, ale bude to nejak kompenzované peniazmi, bude to pre neho taký rozhodujúci moment, aby zamestnal takéhoto človeka. No, je tam práve tá finančná motivácia na, pre toho zamestnávateľa na viacero aktivít, že napríklad umiestnime človeka do zamestnania už priamo do firmy a budeme ako štát mu poskytovať po určitú dobu nejakú sumu peňazí, nejaký príspevok, povedzme o výške životného minima, zároveň prispieme tomu zamestnávateľovi na nejaké pracovné pomocky a on si tú osobu vyskúša a keď sa teda nejakým spôsobom uchytí vlastne v tej práci, tak si ju jednoducho nechá. Je tam, hovorím, máme tam prácu na skúšku, máme tam potom mentorované zamestnanie, to znamená, že Prispieveme nám vzdu toho človeka, ktorého tam zamestnávateľ zamestná, ale zároveň prispieme aj nám vzdu toho mentora, lebo často zamestnávateľia nemajú čas ani priestor na to zaučať toho človeka, ale na tri mesiace bude pri tom človeku mentor a pokiaľ to celé nejakým spôsobom si sadne, pokiaľ, pokiaľ sa oťukajú medzi sebou, tak zase ten človek bude zamestnaný a tak ďalej a tak ďalej. Už chcem dať priestor kolegovi, len si myslím, že pokiaľ by tí ľudia len sedeli doma a nedostali tú šancu priamo v tej firme sedieť a skúsiť jednoducho robiť, tak ich k žiadnym pracovným aby Vyskupy, nech sa páči, máte väčší priestor. Ďakujem pekne. Áno, bavíme sa o 300 miliónov z eurofondov, zo sociálneho fondu. Samozrejme, tie peniaze má Slovensko k dispozícii a je dôležité, aby sme ich minuli zmysluplne. Súhlasím s pánom ministrom, problém dlhodobo nezamestnaných existuje, je vysoká, alebo teda skutočne tých 70-80 tisíc ľudí, ktorí teda sú dlhodobo nezamestnaní, majú problém zamestnať sa, častokrát nie len pre ich malé schopnosti, ale aj pre malú chuť pracovať, takže určite tento program dáva zmysel. Takisto aj my toto hovoríme, že určite treba podporovať aktivitu, neplatiť teda len nezamestnanému dávky, ale robiť všetko preto. Aj takto štát stojí, stojí peniaze, takže skutočne treba ich dať do rôznych aktivít. Takže ja držím palce. Dôležité je, aby tento systém skutočne bol zmysluplný so zdravým rozumom, aby sa to nestal len prostriedok, ako sa častokrát aj v minulosti stalo, že teda na minutie európskych zdrojov, ale proste, aby to bolo skutočne efektívne. Pretože pod Slovensko potrebuje zamestnanosť. My potrebujeme čo najviac ľudí v ekonomickom procese, nie len kvôli ním samotným, aby si dokázali zlepšiť svoj život, ale aj kvôli verejným financiám, aj kvôli tomu, aby vôbec sme dokázali lákať investorov. To takisto s pánom ministrom súhlasím. Takže ja teda verím, verím, že to bude v poriadku a a skutočne považujem to za, za zmysluplné. Je nejaká referencia napríklad aj niekde v ostatných zahraničných krajinách, napríklad možno aj tých postovieckých, ktoré majú možno rovnaký problém ako my, e, nejakým spôsobom takto prekvalifikovať alebo znova nájsť zamestnanie ľuďom z takýchto zne, znevýhodnených. Máte nejakú takú referenciu, že takéto opatrenia, že to naozaj že pomohlo? Máme napríklad e, domácu referenciu, pretože niektoré z týchto opatrení, ktoré sme navrhli z tých 8 aktivít, už tu boli. Napríklad prax pre e, mladých ľudí. E, že na 3 alebo 6 mesiacov ich tam umiestníme s tými podmienkami, o ktorých som hovoril. A máme napríklad vysokú úspešnosť, že 80% takýchto ľudí sa naozaj už potom aj reálne zamestnalo. A to, čo chcem zdôrazniť, lebo niektorí ľudia možno majú pocit, že sa bavíme iba našich rómskych spolupčanov alebo niečo podobné. Nie, tých rizikových skupín je naozaj viac. Hovoríme o mladých ľuďoch do 30 rokov, ľuďoch nad 50 rokov, ktorí už majú problém sa zamestnať. Samozrejme, handicapovaných ľuďoch, ľudí, ktoré, teda, ľuďok, ktorí, ktorí majú teda problém fyzického charakteru. A napríklad e, ideme na to aj tak, že ja sa teda veľmi teším, keď sme predá pri zdravotne ťažko postihnutých ľuďoch, že tri z týchto aktivít sa priamo venujú zdravotne ťažko postihnutým ľuďom, aby sme ich skúsili dostať na ten pracovný trh. Ale je aj jedno dôležité opatrenie smerom k ľuďom, ktorí by sa chceli stať živnostníkmi, nie zamestnancami. A tam ideme napríklad dať jednorazový príspevok vo výške takmer 8 tisíc eur, jednorazový príspevok na rozbeh tej živnosti. Samozrejme, nebude to len tak, ten príspevok pridelený. Ten človek musí prísť s reálnym podnikateľským zámerom a predtým mu ešte poskytneme profesné poradenstvo, aby jednoducho ten zámer nejakým spôsobom vyzeral. Čiže 8 jasných aktivít z európskych fondov je to, ako ste aj vy, ja som to tak pomenoval, nálet, lebo Nechcem tých ľudí nechať proste len tak e, sedieť doma, proste nech robia, ak Dobre. môžu. Uvidíme, aká bude tá úspešnosť. Hovorím, niektoré z tých programov už máme otestované. Treba urobiť maximum predtým, kým začneme príjmať ľudí z tretich krajín. Ja ale lebo... pripomeniem, že teda projekt sa spúšťa od prvého apríla mal by teda v 1. mája byť prvý žiadateľ, tak mohli na to nábehnúť. Aby som to len jedno veto upresnil, všetky tieto aktivity sa spustia počas apríla, a chceli sme to aj tak symbolicky, že k sviatku práca by už všetky boli e, spustené. Pán Biskopi, čiže za kľúčovú vec po, považujem skutočne tú zmysluplnosť a prípadne aj a potom akože spätnú väzbu. Hej, keď sa zistí, že teda niečo neúplne funguje, tak treba to Meme zmeniť. To zmeniť no? a, ale jednu výhradu mám akoby, že vôbec tieto politiky štátu by mali byť v nejakej akože, koherencii, mali by, mali by byť rovnaké. A tuto, tuto, mám jednu výhradu k voči pánovi ministrovi, že áno, predčasné dôchodky, OK, pána Krajniaka, pomníček po ceste do Grécka, ale bolo by dobre s tým niečo tak, urobiť. Vy ste hlasovali aj vy nie, nie, nie. v nie, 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 Za my sme... zakotvenie v ústave. Za zakotvenie no, v ústave. No, áno, no. ale za samotné prevedenie <laughs> zle sme nehlasovali. Ale dobre, iné som chcel no, povedať. K tomu že ani zároveň pomysliť. to, že títo ľudia vo veľkom počte odchádzajú do predčasného dôchodku, to sú skúsení ľudia, ktorých tá ekonomika tiež potrebuje. Čiže teraz ide krajina vynaložiť veľa peňazí, áno, je to potrebné, aby sme teda tých dlhodobo nezamestnaných zapojili do pracovného procesu, ale zároveň prichádzame o tisícky občanov, ktorí ešte mohli pracovať a odchádzajú do predčasného dôchodku. Doteraz boli prispievateľia aj do sociálneho systému a do všetkých ostatných. Teraz budú proste príjimateľia. Čiže toto je aj pre verejné financie, aj pre pána ministra, aj teda pre vôbec dôchodkový systém veľký problém. Takže toto, no dobre, aby to bolo konzistentné. Ja sa teším, že ste to otvorili, pán poslanec, ale rovno si povedzme, kvôli komu je tento problém s predčasnými dôchodkami? Viete dobre, že pán Krajniak po tom, čo v rozpore s predvolebnými sľubmi zrušil reálny dôchodkový strop, tak zavedol tento tzv. individuálny dôchodkový strop, ktorý nie je ničím iným, len iným typom predčasného dôchodku, výhodnejším. 85 tých ľudí, ktorí odišli predčasne na svoj predčasný dôchodok ide na základe tohto inštitútu. Za ktorý ste hlasovali aj vy. Saska ho zakotvila do ústavy, preto je problematické s ním niečo robiť a meniť ho. Ale samozrejme, máme pripravené riešenia, ako predísť, možno aj tomuto problému. Len treba povedať, že tá situácia bola riziková, krízová, teda keď to poviem ku koncu minulého roka, ale my vzhľadom na vysokú infláciu a dôchodcovskú valorizáciu očakávame ešte jednu vlnu ku koncu roka. Teraz sa tá situácia stabilizovala, takže máme čas na prípravu alebo prednesenie toho riešenia a ja som zvedavý, do akej miery budete participovať na tomto riešení, do akej miery budete konštruktívne ako opozícia, ktorá ste to spôsobila, tieto veci, budete e, súhlasiť s týmto návrhom. Pán Vyskupič, ešte raz, aby bolo jasno. Áno, určitá forma rodičovského dôchodku môže mať zmysel. Za ústavné zakotvenie no, sme no, hlasovali. Teraz moment, moment. Pri predčasných dôchodkoch, nie pri rodičovských. No, pre, form, sme dôchodkoch. Jasné, veci. jasné, pardon. Prejdeme A aj na rodičovské. Každopádne, každopádne, jednoducho je, je, je to veľký problém. A... Treba, treba s tým skutočne niečo, niečo urobiť. Hej? To, to, to je kľúčové. Dobre. A ja sa pozriem na hlasovanie SAS, keď takýto návrh príde. To som zvedavý, že či budete zase konštruktívni, alebo bude zase opozícia politikárči tak ako pri rodičovskom dôchodku, keď už teda môžem takto premostiť, pretože chcem ľuďom teda oznámiť, že... V tomto roku bude vyplatený aj rodičovský dôchodok v júni jednorazovo a aj 13. dôchodok v decembri, už ten spravodlivý, skutočný 13. dôchodok, ak teda parlament na aprílovej schôdzi definitívne tento zákon schváli. Ja Konštruktívne som navrhol nie, že zrušenie rodičovského dôchodku, ale nejakú alternatívu nahradenie rodičovského dôchodku, pretože dobre vieme, a aj vy, to priznáte, že rodičovský dôchodok spôsobuje diskrimináciu a rozdeľuje dôchodcov na dve skupiny. Pretože na rodičovský dôchodok nemá nárok ten rodič, ktorý dieťa nemá, zomrelo mu dieťa, má zdravotne ťažko postihnuté dieťa a podobne. Navrhol som jednoduché riešenie, že áno, treba priznať, že tí rodičia, ktorí vychovávali svoje deti, najmä teda matky, ktoré museli zostať na materskej dovolenke, na rodičovskej dovolenke, majú nižšie dôchodky kvôli tomu, pretože v tom období za nich štát odvádzal menej do dôchodkového poistenia. A je to jednoduché alternatívne riešenie spočíva v tom, že tým matkám, predovšetkým matkám, započítame do dôchodku tie roky, keď boli na tých, na tých povinnostiach materských, tak ako keby reálne pracovali. mzdu, ktorú dostávali predtým. A tým pádom by došlo k prepočítaniu dôchodkov a tým, tým matkám by sa tie dôchodky jednoducho zvýšili. A dostávali by to pravidelne, mesačne, nemuseli by čakať Dobre, je nejaké nejaký, je dôchodky. To nejaký na nejaké Ale môžu, zkažen, ja len na no, potom nezostane. No, no, pliku, ja no, no, tá už chcem len, už, už len chcem jednu vetu dodať, tak ako som začala aj skončím. Ale keď som videl tie hysterické, dokonca prepačte mi za ten výraz až hlúpe reakcie niektorých opozičných strán, teraz nemyslím SAS, tak som si povedal, že tak ako som na tej tlačovej besede povedal, keďže na to treba ústavnú väčšinu, tento zákon takto zamašličkujem, pripravím, ale nepredložím ho do parlamentu, pretože ja nemienim čeliť nejakým, hovorím, až hlúpym nejakým ako argumentom, za Sa takže, k tomu takže, takže tak. V prvom rade, a je to, ja rozumiem pánovi ministrovi, jeho úloha je venovať sa dôchodkom, pomáhať dôchodkom a samozrejme aj ja vnímam, že, že medzigeneračná solidarita je dôležitá. Avšak rovna ako dôležité je pozerať sa aj na tú príjmovú stránku, pretože aj pán minister môže rozdať len to, čo teda vyberieme, poťažne si požičiame. A k tomu by som teda chcel pár slov. Takže treba v prvom rade povedať, že OK, okolo 300 miliónov je rodičovský dôchodok, okolo 830 miliónov pre tento rok je 13. dôchodok nejaké desiatky až stovky miliónov sú predčasní dôchodcov a proste to sú obrovské sumy, na ktoré jednoducho nemáme a sociálna poisťovňa je v tomto roku v deficite, respektíve bola by, ak by nebolo dofinancovanie zo štátneho rozpočtu v sume 1,6 miliardy eur. Čiže my i dnes, keď máme ešte tú demografickú situáciu v poriadku, veľa ľudí pracuje, menej je na dôchodku, ale to sa samozrejme zmení, ale už dnes sme výrazne, sociálna poisťovňa je výrazne podfinancovaná a nedokáže vlastne všetky tieto nové výdavky financovať. Čiže aj toto treba jasne povedať, že ešte raz, medzigeneračná solidarita je dôležitá, ale nedá sa to robiť tak, že vytvoríme vyše miliardy nových výdavkov v priebehu jedného roka a štát to financie požičiavaním si za takmer 4 ročne. Dnes inak zrovna v Včera myslím si, že prvýkrát sa stalo, že Slovensko si požičiava najdrahšie v celej Európskej únii. Predbehli sme v tých úvodzovkách predposledné Taliansko a jednoducho financovanie je nášho dovera. štátneho dlhu je najdrahšie v celej Európe. Toto je skutočne cesta, to sa dopekla, teraz udialo, do Grecka, ale ja poslednú vetu už len poviem, že treba veľký pozor dávať. Tak ako hovorím, že pán bývalý minister Krajňák urobil jeden pomníček, áno, chcel si spraviť svoj pomníček, ale ja hovorím, že sa mu podaril pomníček na ceste do Grécka. A pán minister si musí dávať veľký pozor, aby nebol ten, kto prirobí na tú cestu ďalší pomníček, ktorý nás potom veľmi bude mrzieť. Len to treba povedať, aby si to aj dôchodcovia uvedomili. Ak sa dostaneme do týchto problémov, teda že nebudeme to vedieť financovať, prvé, čo sa stane, sa výrazne znížia dôchodky. To sa stalo aj v Grécku. To normálne gréckému dôchodcovi prišlo jedného dňa o 30 nižší dôchodok. No dobre, čiže áno. Pán Krajňák si vytvoril nejaký svoj ideologický pomníček, ale opäť poviem, pán Vyskupič, vy ako SAS ste mu pritom asistovali. Aj rodičovský dôchodok, aj tie predčasné dôchodky ste mu pomohli zakotviť v ústave. A preto, napriek môjim konštruktívnym návrhom, a som si vypočul teda opozičné reakcie, tak môžem opäť zopakovať. Ja som si, alebo my na ministerstve pod môjim vedením, sme si morálny záväzok voči tým dôchodcom, ktorí sú diskriminovaní rodičovským dôchodkom, splnili. Riešenie je na stole. Ale pre mňa je táto téma uzavretá v tejto chvíli a môžem povedať, že kým sa neobjaví nejaké rácio v hlavách aj opozície, lebo treba ústavnú väčšinu, bude vyplácaný v júni rodičovský dôchodok a v decembri 13. dôchodok. A 13. dôchodok je pre nás, ako pre stranu hlas, principiálnou podmienkou bytia v koalícii. Vrátim sa, vrátim to sa k, k tej, tej ekonomike, ale pán Tomáš, ešte, ešte jedna otázka dobre, a máte preto toto, aby teda to nezostalo len v šupliku, vyvíjate nejaké politické rokovania na podporu, na získanie ale je, si 90 -ky? Ešte raz, keď som si... Ja už som v jeseni... Tak jedna vec je, čo si vypočujete je, na tlačovej je no no ja politické len, viete, rokovania. Ja už som na jeseň, lebo, lebo, to je to racionálne k rozpočtu, to je tá zodpovednosť k rozpočtu, lebo aj toto moje riešenie, naše riešenie, aby som bol presnejší, ktoré pochádza z odbornej sekcie, je šetrnejšie k rozpočtu sociálnej poisťovne a je spravodlivé. Je spravodlivé, vtedy by boli... Dobre, všetci, otázka je, či vedete no, nejaké politické a, a ja ja som, to, keď to, to, som ponúkol politické konzultácie, ponúkol som poli, ponu, odbornú diskusiu, videli ste tie reakcie, len ja som už na jeseň aj navštívil opozičných lídrov a ja nerad vy, teda vynášam z tých e, zákulisných rokovaní, to sa nepatrí, potom potom nemá zmysel rokovať, ale bolo mi odpovedané, že síce riešenie je pragmatické, je dobré, ale nebudú v koalícii s tým nejakým spôsobom pomáhať. A to považujem za čisté politikárčenie, ale keď je to tak, opakujem, uzavretá téma, rodičovský dôchodok pán v júni 13. Ok decembri. Ja rozumiem pána ministra, že chce zapojiť opozíciu a zmeniť ústavu. No, je to nepríjemná no, vec hovoriť no, dôchodcom, musím. že teda nie je na to vyplácať, čo bolo už schválené. No, no, Čiže máme. Preto chce do tejto nepríjemnej situácie zapájať pán minister opozíciu. Treba povedať, že je tu aj možnosť B. A to je taká, že rodičovské dôchodky sa dajú upraviť aj bez zmeny ústavy. Pán minister to vie. Lenže vtedy by to vlastne stačila na to koalícia. A to, to akoby nechcú. Čiže ono, však dobre sme politici, ale treba vnímať aj toto politikum v tom celom. Nie, lebo v takom prípade, pán Vyskupič, by sme len mohli okresať tie odvody, Áno. by sme výrazne znižili tie rodičovské dôchodky, ale nevedel by som ponúknuť tú alternatívu konštruktívnejšiu, lebo ja hovorím, že ale ak, som... ak by rodičovský dôchodok nebol, tak na jeho miesto by práve prišlo to moje riešenie a pomohlo by sa tým rodičom, ktorí vychovali deti, lebo to bola primárna motivácia autorov roičovského dôchodku. Ja dôchodu... si len tre... jeden pohľad hovorím, je tej medzigeneračnej dobre. solidarity. Ďalší je toho tých verejných financí a môžem, môžem, na toto ten sa problém pýtať, ja. sú tie financie jedný, jedný, a táto jedný, sa dá riešiť, ja že sa zníži. Ja to, to, len to len tak. Dôchodcovia sa môžu spolahnúť na nás, na túto vládu, že sa im nezníži sociálny štandard, taký, aký bol zavedený. Musím to tu pripomenúť. Bola to strana hlas, ktorá presadila mimoriadnú valorizáciu dôchodkov, rozmrazenie minimálnych dôchodkov, 13. dôchodok tak, a zachováme ne, ne, aj rodičovský dôchodok. Len aby bolo jasné, že kto tu to máme dneska vypočítané na 830 miliónov, 300 miliónov a tak ďalej, sme cez miliardu, máme tu dlh sociálne poisťovne. Vieme, že minister Kamenický už avizuje, že bude musieť teda zvýšiť konsolidáciu, nie z percenta, pravdepodobne až na 1,5%, proste bude to viac alebo na 1,5 miliardy. A máme tu naozaj aj tú skutočnosť, že teda možno teraz ešte na to peniaze máme, ale z hľadiska tej demokratickej krivky, aj na vás sa chcem obrátiť, pán minister, tá zodpovednosť presne, aby sme potom o 5 rokov, o 10, o 15 nás, nás nedobehli tie problémy a nemali sme naozaj tie problémy, ako dnes majú Gréci alebo možno Taliani. Takže tu sa chcem preto spýtať, že ako aj na toto viete reagovať, lebo jedna vec je dať sluby, druhá vec je nejaký aktuálny vývoj ekonomickej situácie a to, na čo máme. Máme garanciu pre tých dôchodcov, ale aj pre ostatné sociálne skupiny obyvateľstva, že nebudeme znižovať sociálny štandard. Pán minister financí oznámil, že pripravuje konsolidačný balík vo výške 1,5 miliardy eur. Myslím, že tá informácia zaznela niekedy pred mesiacom. Nebude to na úkor sociálneho štandardu ľudí. To, čo ste slúbili, bude dodržané. No samozrejme, aj musí, veď už sme to aj schválili. Na tento rok je všetko vybavené a ja si neviem predstaviť, že by strana HLAS otrvala v koalícii, keby sa malo siahať na 13. dôchodok. To je taká podmienka, že by si lebo, veď potom by sme podviedli svojich voličov. To bola principiálna vlajková loď našej strany vo voľbách. A ja som, viete, dobre to presadil najrychlejšie, ako len to šlo, aby sme netaktizovali ku koncu volebného obdobia. Ešte sme minulého roku dokonca 300 eur doplatili každému dôchodcovi pred koncom roka. Dôchodcovia presne vedia, kto čo pre nich robí a kto čo nerobí. Ale to, čo chcem povedať, veď ministerstvo práce, nie je len o dôchodcov. vidíte, teraz sa snažíme pracujúcim ľuďom pomôcť, respektíve nesamestnaným ľuďom. Pripravujeme ešte sa chcem spýtať na Volvo. Zatiaľ konsolidácia z pohľadu pána ministra financí je niečo ako Kolombová žena. Hovorí o nej veľmi často, ale nič ešte reálne neukázal. Tak Ale zrejme sa čaká sa... Aj, aký bude výber daní na konci marca. Áno, každopádne zatiaľ neukázal nič. Ale pozrime sa na tohto ročnú konsolidáciu. Viete, konsolidácia je, že príjmy minus výdavky. Hej? Pán minister, áno, na prímovej stránke dokáže tento rok vyzberať možno, možno takmer 2 miliardy navyše od firiem, od ľudí. Proste zaťažil občanov, zaťažil občanov. Tak Ale to zároveň, aby to bola konsolidácia, tak nesmel zvýšiť výdavky. Ale on zároveň zvýšil výdavky, či už dôchodky, alebo ďalšie veci. Že vlastne tú tohto ročnú konsolidáciu zožrali. Ale pol tam aj tak zostalo. Viete čo, nezostalo. Nezostalo. Realita je, že nezostalo vôbec nič. A to sa ešte nebáme, že Európska únia berie, že bolo z nejaké veci zle zaučtované. Realita je tá, že pre tento rok minister financí na strane štátu neušetril nič a to, čo vybral od ľudí, zasa proste jednoducho rozdal. Posledné dve minútky pr... na každého by som sa rovnako tento čas. Je to v podstate spoločná téma automobilka Volvo, ktorá sa začala ešte teda, e, investícia bola pridiaľná teda že vlády ešte za pána Sulíka. Teraz sa chcem ale opýtať, jedna vec je investícia, druhá vec je, kto v tej fabrike bude pracovať. Pán minister, ako nejaké stimuly máte ľudí, bude mať kto vo Volve pracovať? Bývalá vláda, konkrétne pán Sulík, e pritiahli automobilku Volvo na Slovensku a to je v poriadku. To je v poriadku. Teším ma o to viac, že na východné Slovensko, kde to teda potrebujeme, ešte som aj východňa, o to viac sa teším. Ale samozrejme, my to musíme dotiahnuť. Jedna vec je schváliť tú investíciu a druhá vec potom ju naplniť. A mojou úlohou je samozrejme zabezpečiť, aby sme mali dostatok zamestnancov. Nielen pre automobilku Volvo, ale aj pre automobilový priemysel ako taký a pre celý priemysel. A preto my spúšťame program vzdelávací, je to naša povinnosť, aby sme vychovali 25 tisíc, pripravili 25 000 ľudí pre celý priemysel, vrátanie automobilového priemyslu a vrátanie automobilky Volvo. Toto sa spúšťa a musíme to jednoducho zvládnuť. Pán Viskopeč? V prvom rade je presne tak. Bola to, bola to veľmi dobrá práca ministra Sulíka. Ďakujem, že to ocenil pán minister. Takisto Prečo? my rešpektujem a sme radi, že sa v tom pokračuje. Dokonca aj tu Richard Sulík vypracoval deklaráciu, kde sa všetky strany, teda aj vtedy opozičné, zaviazali, že budú pokračovať, pretože... Takéto zásadné investície samozrejme musia prechádzať krížom cez volebné obdobia a všetky politické reprezentácie ich musia podporať. Čiže toto je fajn. A potom my máme veľký priestor špeciálne na východe, že veľmi veľa východniarov robí v zahraničí. Čiže treba sa možno pozrieť aj na to. A to samozrejme aj to Volvo bude robiť aj možno svojimi pracovnými podmienkami, aby sa stiahli nie zo de, zahraničia na de, späť, Ak de, ešte de, môžem, áno. dokončiť. Takže toto je, toto je určite dôležité. Samozrejme celé to Volvo potiahne celý ten región a myslím si, že tam bude potom kľúčové, že aby sa zlepšovali aj podmienky vôbec v ekonomike, lebo to musíme Volvo končiť. dokáže dať viac peňazí. ale tie menšie firmy potom budú... Jedna problém. Ministra, 5 tisíc zamestnancov potrebuje samotné Volvo, 12 tisíc subdodavateľských park a obslužné služby. Vieme dobre, že môže byť migrácia z iných automobiliek do Volvo a tak ďalej, čiže my musíme zaplniť aj tie medzery v tých iných automobilkách. Hovorím, našou povinnosťou a úlohou je pripraviť 25 tisíc zamestnancov pre priemysel. Pani, ďakujem pekne, že ste boli hosťami relácie Téma. Pekný deň, ďakujem za pozvanie. Ďakujem ja pekne a pekný deň želám. Ďakujem. Ďakujem aj vám a teším sa na vás v nedelu v politike s predsedom parlamentu Petrom Pelegrínim a predsedničkou poslaneckého klubu KDH Martinou Holečkovou. Pekný deň.